Teraz si ukážeme, ako si naliečíme zmyselné pery. Dáme si bázu pod rúž, aby sme tak mali pery hydratované a rúž dlhšie ostal na perách. Obídeme si pery kontúrovaciou ceruzkou. Nezabúdajte na kuchtiky. Ako ste si všimli, urobila som kontúrovanie pier a vyplnila som vonkajšie kútiky pier, pretože budeme tieňovať. Rúž môžeme nanášať priamo na pery alebo použiť šteček pre detailnejšie spracovanie.